nad hrobom. No hej, děti, tam jsem si vám žila velmi dlho a spokojno. Mala jsem taky to kůžtí políčka a jednoho koníčka. Pejko sa volal. A potom přišla ta, bože můj, jakože to restitúcia. A můj koník spáchal sebevraždu. Obesil sa. Nebo se dozvěděl, že mi vrátili 20 hektárov pola. Tak. Tak jsem si vám povedala, všetko nechám. Tak překročím ten hnoj a vstupím do Evropy. Děti, já jsem zjistila, že všetky cesty do Evropy vedou se slovenské pravdo. A jsem vás přišla pozdravit v tento krásný, slunečný a planetní den 880. Joj, keď bude 1000, ještě vám víc povím potom. Já jsem dobrý koreň. Děti moje, a nech vás nemíří, že nosím tuto bakulu. Děti, to nie je preto, že by mi nožinky nesloužily. Je sú oddychnutie. Keď som bola taká mladá, ako vy tam, hej, boli väčšinou na pleciach. No, no, hej, děti moje. Vtedy som pásovala husi na takej veľkej lúke pod takou veľkou horou, aj s ondrom. A taký glanka daj ten raz i za deň zakričal, pozor, ide medveď. Dala som nohy na pleci a hýbaj. Veru, deti, a nie len preto, decká moje, pozor, kriminalita veľmi stúpa. Čo by sa tak stalo? Keby ma nebudaj dvaja, traje taký fešiaci ako tuto, čo sú tu. A keby ma tak prepadli a chceli by ma akože to moderně posílnit. Hej, no nech by se neopovážili, aby som jim dala. Aj dobrovolně. Veď už let musí běžet podle hesla. Miluj priateľa svojho i manželku jeho, kde sa len dá, koľko len vládeš, no. A nie len to, decká moje. Morálka klesá, klesá. Kto je na vine? Televízor, tuti fruti. A tam ukážu také škaredé veci a volajú to, že ponorho. Nie, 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 ponor, no, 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 pardon, no. A tam ukážu také škaredé veci. Minulú sobotu som sa nemohla dopozerať. Aj som sa rozrevala. Takéto malé vnúčence ma odhodali, že to nie je pre mňa. Tak no, tak som sa vám odobrala do tej mojej komórky. Ja mám takú malú komórku, deti moje. Nemám tam len triko, ale mám tam všetko, čo by treba. Mám tam postel, lavor, krčak a takúto sviecu. Tak som si tú sviecu zobrala do dvoch rúk. A tak som si zaspomínala. Aj som si zarecitovala. Ej, boli to junáci z ťa oltárne sviece. Vedeli milovať aj podojiť ovce. Děcka, já jsem tak vzpomínala, že mi jen knuo dostal v ruke. Děti moje, a já jsem jinak velmi agilná, velmi. Děti moje, aj politicky jsem si velmi vytrpěla za tej toaletnej vlády. Děti moje, a já jsem velmi aktivna. No čo je to 49 rokov šagádo? Čo sa mi smejete? Dětka, to mám na papieri. Kto
Těšov, já holím. Už ho minula. Ale tamto stojí hnědé na bělom, děcka. Ještě minulý měsíc jsem se zúčastnil na soutěži o Miss Liptovská Mara. A jsem tam vyhrála. Druhou cenu. Ale byli jsme tam jen dve. A porota se skládala z 9 dětích. A já jsem velmi agilná, děti moje. Celý život jsem zasvětila jedné věci, zkoumat najkrajšie slovo na světě. A to je slovo láska. Já to vím aj po anglicky. Love. No, to je krásné slovo, ale je profanizované. Tak jsem išla na jednu schůzu. Ano, já jsem agilná. Děti moje, predstav si tam, prednášel vám fešák, ako tam ten joj fešák to bol. A múdro hovoril, ani slova som mu nerozumela. Ale bol veľmi vzdelaný. Čo slovo to kec? Decka, a tak tomu hovorím, prosím vás. A my takto, no čo chcete, babka? Ja mu, milučky moje zlaté, prosím vás, pekne, neviem tak pekne hovoriť, vy ste učení. Nože, vy mi povedzte, čo znamená slovo láska? Děti, on vám takto začal a počúvaj, áno, zlatičko, počúvaj, takto začal. Dobre, ďakujem ti, miláčku moje. A takto začal. Láska je psychologický, ale de facto nelogický proces, ktorý bazíruje na exoticko-erotickom materializme, podporovaný optickým klamom idealizmu, ktorý inklinuje logicky precíznu definíciu psychologicky materiálneho procesu, ktorý sa populárne definuje láskou. Je to konjunkturálne také plutokratické hmotné muzikálne pseudokultúry, ktorá keby markantne zintenzívne toto keby infikovala totálne tendenčne národ svojou lastivou naivnosťou inujúctým problematickej popularite. Tedy táto láska zdiskreditovala by za niekoľko decíny lásku vôbec, lebo rafinovane stavia iba na také naivite a sentimentalite ľudských citov. A keďže dnes už exponuje až exaltovanie aj pseudokultúrno milie snobov, mohla by napokon totálne sprefanizovať a zrujnovať celú lásku ad infinitum. Rozumieli ste ma, deti moje? No. A on sa ma tiež takto pýtal. Tak čo, babka, tak ste počuli, rozumeli? Ja som mu takto povedala. Milučky moje, nie som hluchá, ja som počula, ale nerozumela! Deti, a on mi vám miesto odpovede dal otázku, takto. Tak čo, babka, keď si vy taká skúsená, nože, vy mi teraz povedzte. Hej, pozor, hej. Čo to znamená podľa vás slovo láska? Ja som mu takto, detská, povedala. Milý môj, ja neviem tak učeno hovoriť, ja vám to poviem po našom, po starom, jednou jedinou vetou. Milý môj, láska, veď to je hmota, čo sa medzi nohama motá. Páde sa, páde sa.